Takže čo ľudia, vítajte u ďalšieho videa. A dám to tichšie. A dneska to je z hry Minigore 2 Zombies. Alebo iba Minigore 2. A táto hra je celkom dosť dobrá. A ešte keď si stiahnete hacky ako ja, no viete, ja som retard. Ale až sa dneska na to pozeráte, kedy to vydám a nahrávam, čože 10. tak už iba 15 dní. Približne, samozrejme, 25. by mal prísť môj oco a vtedy by sme išli vybavovať počítač nejak 26. 27. No a dneska je nedeľa, dneska má byť videjko, takže prečo neurobiť Minigore 2 Zombies? Sice už mi dochádzajú celkom hry, ale stále je cesti, no možno aj 10 000 hier na Google Play, ale ideme na to. Takže začíname tuto v šope, kde máme najprv zbranie, ktoré už mám vymaxované, lebo mám ako keby zadarmo upgrady. Máme tu aj levely. Mám level 21. A už som si búchol do nosa. Za každý level tuto vidíte, že za 20... To vážne. Som trošku predbehol. Za 24. level bude mať dual cannons, čo sú vlastne tieto kanóny, lenže zdvojené. Tuto už vidíte, čo mám vymaxované, čiže to je nejaký machine gun, shotgun, grenade launcher, cannon, ship launcher, dual machine gun, dual shotgun a dual grenade launcher. Tuto máme extra hertz, čiže máme miesto 3 HPčok 4, sneakers of speed, to asi, že sme rýchlejší. Weapon drop, že nám padajú viac zbranie. A tuto máme levely. My si dáme napríklad dvojku, lebo jednotku už som v podstate dal. A môžeme aj jednotku. A tuto máme vlastne charaktery. Tento Lord of Flies nie je za like na Facebooku, ale stačí iba na to kliknúť. A odkliknú, že chcete ísť na Google a máte to. A tuto máte ešte veľa. A ja chcem tohto Furyho, ktorý je tiež za like. A ten Fury je celkom dobrý. OK, takže tento Lord of Flies má machine gunu. Tá minigun, nie machine gun. A my ideme na to Sunny Lake Play. Takže máme zapnuté auto aim. A ideme Night Free. Základ je o tom, že proste strieľate, máte autoaim a strieľate na ľudí. Vlastne to nie sú ľudia, to sú zombici. A sú tu potom také listočky, čo za 3 listočky vlastne máte takého beasta, čo je, že budete proste väčší a môžete hocikoho zabiť na ranu. A tuto máte potom ešte takéto samurajské meče a všelijaké, čo proste je na blízku. A máte tu aj achievementy, samozrejme. Ale my už sa pustíme do zabíjania. Ty vole, prečo som zobral granát launcher? Collect the treasure, však 18, čo? 17, 16. Ja nechápem, čo? Kill ten enemies. A tam je tretí listoček, počkať. Uí, hopčip. A tam, tu je tretí listoček. A ten keď zoberieme, vlastne stajeme sa tým beastom. Ale mne teraz dochádza zbraň a teraz máme túto axu, čo má iba staminu vlastne. A mali sme po ruke M60 ďalšiu, takže prečo nie? Ty vole, tu je zombíkov. Toto je ešte v pohode celkom, potom keď prídu aj 4 bossovia naraz. Tak to je potom niečo. Sú tu aj takéto mumie, čo sú vlastne slepé aj dôci, ako dostávate za to
Bônus. Ah, sú tu aj všelaké špecializovaní enemy, vlastne nepriatelia. Ale to sa spawnujú náhodne, tí špecializovaní. OK, zoberieme si Saber. Oh, mám motorovku. My mi už ubrali jedno celé hápko. Tam hore máme HP inak. Oh, beast. Release the beast. A teraz sme vlastne takýto. Na dobu určitú. Tak. A v nej sme. Rip. Lekárnička. Yes. Keď vlastne máte ešte jedno HPčko akože z polky minúte, no tak sa vám zregeneruje. A keď máte napríklad 3 HPčka a to štvrté už nemáte, no tak to štvrté sa vám nezregeneruje. To potrebujete lekárničku. Oh, man. A máte tu potom ešte Companion, čo je u každého charaktera iné, ale u týchto sú to traja z miniganov, čo sú dosť OP. Dobre, a teraz už sme na to sami. Potrebujem už iba jeden listoček. Na toho špeciálneho bísta. A máme tu dokonca dve lekárničky, čo je dobré. Ale lekárničku máme odbuchnúť presne tak ako aj zbranie. Čiže to je nevýhoda. Trošku sa mi to začalo sekať. A ešte si všimli, no tak keď som mal tých Companion, tak tam boli v podstate jeden boss, ale sú to dvaja bossovia v jednom proste. Grandpa a Grandma sa volajú. Ja by som si s dovolením išiel pre Sheep Launcher, len vás tu dokým dual wieldom. Tak a Sheep Launcher robí toto. Pozrite na to. Má to síce málo nábojov, ale zabije to v podstate na pár rán hocikoho. A normálnych zombíkov, oh shit. Rýchlo zober to. Ne, ja som si zničil ten Sheep Launcher tým hammerom. Čo už. Hop. Neviem, čo to tu strieľa v pozadí. Ale neviem. To bola teda beta. Neviem, čo to tu strieľa v pozadí, ale neviem. Ohoho. Ty kokos, toto sú už trošku odolnejší zombíci. A máme tu reklamu, prečo nie? Dobre, sme späť po 5-sekundovej reklamnej prestávke. A stále sú tu ešte pani zombíci. Zdechnite. Rýchlo zober to, tak. Už sa teším, keď budem mať dual kanóny, lebo to je asi najviac OP zbraň, čo som kedy mal. Lebo ja som vlastne nemal tu najväčší level zatiaľ, lebo ja som toto hrám vlastne druhýkrát. Teraz som to odinštaloval, ale to som ešte nemal hacky. Teraz som zvedavý, či tu je niečo aj viac OP než dual kanóny. Toto sú dual machine guny, ale dual kanóny to sú ešte viac OP. A keby ešte môže vám pán minigun a dual minigun, no tak ty vole. Už by to chcel, aby prišiel boss. Aha, toto je ten kanón a ako rýchlo strieľa ešte keď sú dve. A tuto je zombie grand
Grandma, a už tu je aj Grandpa. Toto je jeden z prvých bosov. Vždycky v každom leveli sú noci. Tie noci sa delia na bosov. Je tam vždycky pár bosov a potom hlavný boss. Takže napríklad máte prvú noc, máte tam pár bosov a potom hlavného bossa. Potom sa vám dá druhá noc a tam tiež máte pár bosov a druhého, teda pár bosov a hlavného bossa. Oh shit, túto mačku nechcete dostať pri seba, preto radšej na ňu použijte Beasta. No, tá mačka, keď sa dostane pri vás, no tak nemôžete ho neutiecť a dá vám trošku väčší damage. Môže vás v podstate aj zabiť, keď ju necháte prísť pri seba. A máme tu ďalší kanón. Ty vole, ešte som nemusel použiť, vlastne ja som použil ešte iba jednu lekárničku. To je divné. To sa mi aj nechce veriť. Že by ma šetrili takto zo začiatku. Ja som vlastne v podstate väčší než tí malí zombici. A to neviem ani ako je možné. Oh shit. Die, motherfuckers. Oh, Dead Jester. To je hlavný boss. By the way. Aspoň myslím. Dobre, je mŕtvy. Level 22, yes. Aspoň v prvej noci bol to hlavný boss, v druhej to už neviem. Ja nemám žiadnu nahranú zbraň a tam sú dve sekery dole. To je dobré. A tu je ešte jeden meč. Fíha. Slice 15 enemies. Inak keď máchate s melee zbraňami, čiže na blízko, tak vám to nič neuberá, iba keď niekoho slicujete, čiže sekáte. A to je koniec Night 3, čiže noci 3. Tak to bolo easy. No, ešte nemáme na Furyho, ale toto by stačilo z tohto videa. Ešte tuto máte Desert Arena, čože je vlastne arena, kde musíte poraziť svojich protivníkov, vždycky tam zabíjate zombíkov a je to vlastne nekonečno zombíkov. A všetko je o tom, aby ste zabili tohto Metusalema. Lebo on vám zobral nejakú kamošku či čo, keď ste boli ešte junglor. OK, takže toto by bolo všetko z tohto videa, určite sa pozrite na túto hru, je celkom dobrá. Ja sa s vami rozlúčim a majte sa.